No, neviem, ako to tam je presne, ale asi tam je nejaké... Červený. Tanečku hráňa. Že si myslel, že to je fotka za to. No a to je taká avantgardná alternatívna prvka, alebo také tak to, a to už 14 barov má, že dobre. Aby sme nepočúvali, co som sa istý. Krásny prvý alebo 0. letavský večer. Slávnostné otvorenie sa trošku pretiahlo, ale to nevadí. Na Letavách je to zvykom, ale hlavne, že už je nazvučená kapela, ktorá bude hrať po nás a o ktorej sa dozviete. Vítam vás na otvorení 26. ročníka umeleckého tábora Letavy, ktorý sa začal v roku 1985, pred 26 rokmi, 0. ročníkom, čiže vlastne je to už 27. krát, ako Letavy existujú, fungujú a rozrastajú sa. 17 rokov sme boli v rekreačnej oblasti Kurinec pri Rimavskej Sobote, 6 rokov na Krokave pri Hnušti a 3. rok sme tu na Kokave línii v tomto nádhernom prostredí. Takže ja verím, že toto prostredie si aj vy zamilujete a že tu vytvoríte nádherné diela, pretože tá hlavná časť toho tvorivého týždňa je vaša práca pod vedením odborných lektorov. Dovolte mi, aby som vám povedal, kto je za tým všetkým, kto spôsobil, že môžu byť ďalšie ročníky. Takže z organizácií, hlavným organizátorom je Mestské kultúrne stredisko v Rimavskej Sobote a poprosím pána riaditeľa Ľuba Šárika, aby prišiel sem na pódium ku mne, pretože to je človek, ktorý je filozof a môže rozprávať o zápalkovej krabičke asi 2,5 hodiny alebo 2,5 dňa, preto mu radšej nedám mikrofón. Ďalším organizátorom, veľmi dôležitým, je občianske združenie Oxymoron z Rimavskej Soboty a poprosím projektovú manažérku tohto občianskeho združenia a tú, ktorá vybavuje peniaze cez ministerstva a cez iné projekty, Reginu Špitálovú, aby tiež sem prišla, aby ste ju konečne aj výraz videli. Tento človek vám vybavuje peniažky na Letavy, aby sme mohli nakúpiť materiál. A to je Regina, s ktorou komunikujete pri zápise, ale aj cez telefón. Takže to je naša Reginka z občianskeho združenia Oxymoron. Ďalším spoluorganizátorom je Základná umelecká škola v Rimavskej Sobote. Jej reprezentantom v tomto momente na pódiu som ja, ale ďalším... Nemám číslo, ale reprezentujem. A ďalším je Fiťo, toho chvíľu uvidíte, keď budeme predstavovať ďalších ľudí zo štábu. No a gestorstvo nad akciou každý rok, už niekoľko rokov preberá samotné mesto Rimavská Sobota v hlave svojho primátora. Súčasný primátor sa volá Jozef Šimko. No,
Takže ideme ďalej, pretože takáto akcia sa nedá robiť bez podpory rôznych organizácií. A to sú tie organizácie, ktorých Reginka presvieča, že je dobre na Letavi dať peniaze. A aj tohto roku to bolo Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky. A o chvíľu vám predstavím medzi lektormi jedného človeka, ktorý nám veľmi, veľmi dobre a veľa rokov pomáhal k tomu, aby sa tie peniaze na Letavi dostali. No a ja si ešte prečítam, že kto ďalej. No a samozrejme ešte peniažky získavame aj z kraja, v ktorom sme, a keďže sme v Banskobystrickom samosprávnom kraji, tak peniaze sme získali aj odtiaľ aj tohto roku, a to aj vďaka jednému z poslancov tohto samosprávneho kraja, a to je majiteľ tohto strediska, pán František Aux, ktorého tiež pozývam na pódium, ak tu je a ak niečo nerieši. Takže Ferko Aux, zároveň poslanec samosprávneho kraja, a zároveň aj poslanec mestského zastupiteľstva, ktorý každý rok bojuje za to, aby sa nejaké peniažky ušli aj na Letavi. O chvíľu mu dám mikrofón, lebo on hovorí málo. No a ďalej, tí, ktorí nás podporili, sú Slovenské elektrárne Enel, to tam všetko vidíte. Ďalej firmy ako RSNet, Rimavská Sobota, hlavný mediálny partner je Rimava.sk, a to sú najlepšie internetové noviny v regióne a 4. najlepšie na Slovensku. A tu na niekde je Maťo Krivulka s touto kamerou, to je šéf celej tejto firmy. Takže áno, točí ma telka, tak nemôže ísť hore na pódium. Ale to je dobré, aby ste ho veľmi nepoznali, lebo on bude ňúrať pomedzi vás. No, samozrejme, nedá sa takýto tábor usporiadať bez toho, aby sme tu mali nejakú ochránku, a preto tu budeme mať chlapcov v čiernych dresoch z SBS, Patrol and Guard, a je tu aj majiteľ, pán Házík, ktorého poprosím, nech vám aspoň zakýva, ak je niekde tu na blízku. Odišiel na zásah. Odišiel na zásah, išiel niekoho zasiahnuť. Dobre, takže to sú tu. A ešte máme mediálneho partnera aj Lokál TV a GTV. Rimavská Sobota je veľké mesto, takže má 2 vlastné televízie mestské, takže obidve tieto televízie sú naši partneri. Na chvíľu odozdám tento môj mikrofón Ferkovi Augstovi, ktorý je zároveň majiteľ tohto nášho strediska, a každým rokom to pre nás vylepšuje. Ďakujem pekne. Som strašne rád, že znovu sa stretneme, takže milé dámy a páni, milí mladí priatelia, ja stále som šťastný, keď vidím staré tváre, takže tých by som chcel pozdraviť na začiatku, ale som veľmi šťastný, lebo vidím aj veľa nových. Takže tí, ktorí sa vrátili, dobre sa cítili aj v Lani, dúfam, preto sú tu aj teraz. Novým zase prajem, aby takisto pekné spomienky mali, pekné počasie vám prajem. Zároveň stadiaľ to by som chcel poďakovať aj mojim kolegom, ktorí možno, že už ani nie, aby som tu mal stáť, ktorí pomáhali. Ja už pomaly len meno dám k tomu, ale mám veľa mladých priateľov. Chcel by som stadiaľ to pozdraviť aj kuchárky, ktoré všetko urobia, aby čo najlepšie jedlá sa dostali na stôl. Ja vás chcem teraz poprosiť, aby ste hneď nedostatky už zajtra ráno reagovali, povedali, lebo keď posledný deň reagujete, už nevieme pomôcť. Takže toto je Martinka Pilcerová. Nebudem hovoriť všetky ich tituly, lebo by sme tu boli ešte dlhšie. Ona bude viesť kresbu. Maľba je dielňa, kde sa každý rok prihlasuje veľmi, veľmi veľa ľudí, takže tam máme dve lektorky. Jedna je známa, aj druhá je známa už z Letav. Tá prvá je Janka Bialová z Lučenca, magická postava Letav, ktorá vždy vnáša sem takú atmosféru, ako keby sa vznášala. Áno, máte zostať stať, nebojte sa, len výtvarné dielne, potom môžete odísť. No a druhou je Ivka Pančáková z Prešova. Ivka Pančáková, ktorá začínala na Letavách ako účastníčka a prebojovala sa už niekoľkýkrát na lektorku. Takže to je maľba.
Samozrejme, keď poviem niečo o keramike, tak ani nemusím hovoriť veľa, lebo každému sa hneď vybaví Ostrava a Hanka Štrbová. Už tuším 7 rokov lektorka keramickej dielne na Letavách. Ale sa všetci schovali v upete. Takže to je Hanka Štrbová. Opäť tohto roku bude vznikať pec, opäť sa v nej bude vypalovať, opekať a tak ďalej. Tohto roku nová dielňa na Letavách, taká, ktorá ešte nebola, to je tzv. Šperk alebo experimentálny šperk a aj nová lektorka z Košíc Eukát Káčiková. Rodáčka zo Žiliny. Ze Žiliny. Takže to je Euka. Ešte máme... No teraz pozor, lebo jeden z dvoch najlepších súčasných slovenských mímov a obidvaja sú tu, keď samozrejme nerátame pána Sládka, je zároveň na Letavách už niekoľký rok lektor kováckej dielne alebo dielne umeleckého kováctva a to je Roman Vykysalý. Jeho určite nikto nepozná. Ide, stihol to. Samozrejme, že prečo by išiel úplne z opačnej strany, kde nemáme schodíky, ale dobre, možno si chce zabubnovať. Takže toto je Roman Vykysalý. Vítaj, Kováč. Ja sa ide už boskávať, beťarisko. Dobre, opäť sa po 3 rokoch vracia grafika na Letavy a dielňu grafickú vedie vynikajúci slovenský grafik, držiteľ niekoľkých cien aj zahraničných, aj z Paríža, Miro Knap z Oravy. Takže to je Mirko Knap. No a ešte, ak môžem, tak k týmto výtvarným priradím teraz aj fotografickú dielňu a tu vedie Miro Zaďko z Banskej Bystrice, takisto ako minulý rok. Lektor, ktorý s vami urobil v Lani malé zázraky. Takže toto sú lektori výtvarnej dielne. Ako vidíte, všetci sú muzikálni, lebo majú pred sebou hudobné nástroje, konkrétne bicie. Takže spoločná fotka bude. Dopredu. Kým sa doboskáva Mirko s ostatnými, tak len pripomeniem všetkým účastníkom, že zajtra ráno o 9:00 sa tu všetci stretneme a na to je tu váš lektor Egon, ináč má svoju vlastnú poisťovňu Aegon Tomajko. Herecká tvorba, to je vždy dielňa, kde sa hlasí veľa ľudí, aj preto, že sa chcú naučiť hrať divadlo, ale aj preto, že už 6. asi rok ju vedie známa slovenská herečka Janka Oľhová z Martina. No keďže vás je aj v tejto dielni veľa, tak má pomocného lektora a ňou je študentka teraz už Jamu v Brne, ale doteraz študovala 4 roky na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Ja ju volám malička, volá sa Janka Janové. Janka Janové pochádza tiež z Rimavskej Soboty. Jedna dielňa, ktorá je v podstate, ani neviem či obnovením, ale je to dielňa, ktorú povedie človek veľmi pre mňa zaujímavý. Druhý sa volá Jožo Krasula a je z Partizánskeho a to je ten človek, to je ten tohto roku lektor, ktorý nám aj pomáhal cez ministerstvo získavať peniaze, takže Jožo Krasula, lektor dielne experimentálneho a autorského divadla.
Takže to je Jožko Krasula. Ideme ďalej. Ďalšia divadelná dielňa, ale myslím si, že ten lektor tu ešte nie je, a to je jeden z tých dvoch geniálnych mímov, ktorí sú na Letavách. Je Miro Kaspšik, ktorý bude viesť dielňu pantomímy, ale on mi volal, že asi príde až pozdejšie. Ak začína pršať, schovajte sa. Do veľkých stanov. No, Jožo prinesol dáž, ale to o chvíľu skončí. To sa vôbec nemusíte báť. No a poďme rýchlo ďalej. Pantomimu som povedal, že Miro príde až zajtra. No a je tu ešte dielňa, ktorá je veľmi chcená už niekoľko rokov. A to je dielňa, vlastne teda tretí rok, hudobno-textárska, a tam sú dvaja lektori, jeden na text, jeden na hudbu. Takže na text je tu Peter Kefo Šrank. No a samozrejme na hudbu Ďuro Haško z Banskej Bystrice, Stomúch. Kefo Šrank je zo Žiaru nad Hronom. Takže toto sú lektori, samozrejme ešte nie všetci, lebo ešte nám chýba Magdalena Čaprdová, a to je dielňa tiež už roky na Letavách veľmi obľúbená tanečná dielňa, alebo tanečné divadlo, alebo pohyb a tanec, a to je Magdalena Čaprdová z Novej scény v Bratislave. No a keďže aj tu potrebujeme pomocníka, tak pomocný lektor v tejto dielni je prešovský herec, rodák z Rimavskej Soboty, Mišo Novodomský. Vyznačuje sa tým, že nevie chodiť na chodúľoch. Dobre, takže výtvarné dielne o 9:00. Zachovajte paniku. Podržujte paniku. Zachovajte paniku. Zachovajte paniku. Práca je dôležitá. Práca je nadovšetko. Ľudia musia byť informovaní. Bez informácií by sme neprežili.